Robert Fico dnes na pracovnom sneme Smeru oznámil mimoriadne opatrenia na zlepšenie finančnej a životnej situácie ľudí. A novinári hovoria, že to urobili, pretože im klesajú preferencie. Vy ako človek, ktorý sa vyzná do ekonomiky, ako hodnotíte tie opatrenia Smeru, ktoré prijali? Tak môžeme sa na to pozrieť z hľadiska problémov na Slovensku, ktoré treba riešiť. A najväčším spoločenským aj sociálnym problémom na Slovensku zrejme ostáva vysoká nezamestnanosť. Máme takmer 350 tisíc ľudí bez práce, čo sa zodpovedá nejakým 13-14%. A toto vlastne adresoval aj teda jedným opatrením na sneme Smeru tým, že vlastne uviedli alebo teda vyjadrili vôľu zaviesť odvodovú odpočítateľnú položku pre nízkopríjmové skupiny. A toto opatrenie môžeme hodnotiť ako pozitívne, pretože vlastne vzrastú čisté príjmy nízkopríjmových zamestnancov a zároveň by klesla ich cena práce, keď ich budú títo zamestnávateľa zamestnávať. Bohužiaľ však vláda toto opatrenie už teda avizovala, že zvýši minimálnu mzdu, tak aby minimálne mzdové náklady zamestnávateľom vlastne neklesli. A týmto sa zneguje tento pozitívny efekt, ktorý by mohol mať za následok aj vytváranie nových pracovných miest. A je to jednoducho škoda, pretože z tohto by mohli mať pozitívne efekty hlavne tie chudobnejšie slovenské regióny, kde je nižšia cena práce a tam zároveň vysoká nezamestnanosť. Jednoducho v súčasnosti na Slovensku máme minimálne mzdové náklady o 60 eur vyššie ako v Českej republike napríklad a týmto trpia práve tie chudobnejšie slovenské regióny, kde tieto pracovné miesta nevznikajú. V rámci svojho balíčka vláda oznámila rôzne ďalšie opatrenia, napríklad plánov znížiť ceny plynu pre domácnosti, zadarmo vlaky pre študentov a dôchodcov, penzistom teda chcú naďalej dávať vianočné dôchodky. A čo sú ako teda pekné opatrenia, ale vždycky... Dokonca zvýšiť vianočný dôchodok. Áno, dokonca. A otázka je, že kto to teda zaplatí. Ako to je vždycky tá otázka, že keď vláda niekomu niečo dá, tak kto je ten druhý, kto niečo zaplatí. Ak domácnosti dostanú nižšiu cenu plynu, tak niekto iný bude musieť ten plyn nejakým spôsobom oddotovať. Ale vlastne vláda si týmto pomáha tým, že vlastne odmietla znížiť sadzbu DPH z 20 na 19%, ktorá by sa podľa zákona od budúceho roka vlastne mala znižovať. A tým pádom vlastne zaplatia to všetci prostredníctvom tejto vyššej dane, ktorá sa jednoducho mala znížiť. A my sme teda boli v očakávaní, či sa teda táto daň znížia alebo nie, pretože jednoducho vysoké dane škodia ekonomike a škodia hospodárstvu a slovenskému hospodárstvu by sa naozaj zišli nižšie dane, aby sa tá ekonomika trošku rozbehla a aby fungovala lepšie. Robert Fico však dnes na tej tlačovej konferencii povedal, že nemá zmysel tú daň vracať na 19%, pretože súkromné firmy by aj tak neznižili ceny svojich tovarov. Tak ako to vy vidíte? Tak toto samozrejme nie je celkom pravda. Ako hlavne tie peniaze nie sú vlády. Ako tie peniaze niekto musí najprv zarobiť a potom ich odvieť štátu. No a tak ako keby to bola pravda, tak môžeme zvýšiť DPH na 20 alebo 25 alebo 30%. Ako, samozrejme, že prejavilo by sa to aj znížením niektorých tovarov, ale aj keby nevyhnutne nie, ako tie peniaze v tej ekonomike sa nestratia. Tí podnikatelia, keď majú viacej zdrojov, tak môžu povedzme urobiť nejaké iné investície a pomôcť tej ekonomike iným spôsobom jednoducho. Keď sú tie dane nižšie, tak sa oplatí vytvárať tie investície v tej ekonomike a jednoducho nemôžno povedať, že nižšie dane by neprinesli žiadny efekt, pretože opak je pravdou. Jednoducho nižšie dane pomáhajú ekonomike, pomáhajú ekonomickej aktivite a v konečnom dôsledku z toho nesie prospech každý. Študenti a my dôchodcovia sa môžeme tešiť na cestovanie vlakmi zadarmo. Čo vy na to? Tak keď si to narátame, máme na Slovensku približne 1 milión dôchodcov, z tohto by mali prospech pravdepodobne 100 tisíce študentov. Ako je to krásne slúbiť 1 až 2 miliónom ľudí cestovanie zadarmo, ale otázka je, kto to zaplatí, keďže už dnes sú jednoducho tie štátne vlakové firmy veľmi stratové, osobná vlaková doprava je jednoducho stratová. A otázka je, vždy je tá otázka, kto to zaplatí. Tieto opatrenia, ktoré v tom balíčku prezentovala Robert Fico, sú bez ohľadu na to, že či sú pozitívne alebo negatívne, ako ich kto vníma, sú jednorazové. Čo by potrebovala slovenská ekonomika, aby sa Slováci mali lepšie, ako to chce Robert Fico? Čo by mala jeho vláda urobiť? Tak vláda by hlavne mala zastaviť plýtvanie vo verejnej správe, ktorému sme svedkami prakticky denne. Jednoducho stále má Slovensko obrovský deficit, 2-miliardový deficit v tomto roku. Náš dlh vzrástol
prakticky zdvojnásobil sa za posledných nejakých 6 rokov. A toto sú veci, ktoré škodia ekonomike, pretože z toho vyplývajú aj tie vyššie dane, ktoré povedzme platíme, ako tomu bolo pred krízou. Jednoducho štát si v súčasnosti žije nad pomery a poskytuje ľuďom veci, ktoré si nemôžeme dovoliť. To znamená, že štát by mal reflektovať tú realitu, že jednoducho nemôže dlhodobo míňať viac ako vyberie od občanov a jednoducho zmestiť sa do tých medzí, ktoré občania sú sami nejakým spôsobom schopní ufinancovať.